Dobrý deň, vítajte pri dnešnom dieli, kde sa pozrieme na našu slovenskú značku Nestville trochu inak. A Iconic Art Spirit vydalo alebo vydáva rôzne limitovania alebo limitované plnenia whisky, rumov a podobného, ale my dnes kam sa ideme pozrieť na teda jednu zaujímavosť, a to je prednedávnom sa objavila teda, alebo objavili tri výpusty, tri plnenia, ktoré teda pochádzajú od našej slovenskej Nestvilky a boli finišované v troch rôznych sudoch. Tieto vzorky, ktoré mám, mám od Izzyho, za čo Izzy mu samozrejme veľmi ďakujem a pozdravujem ho, tak pozerá toto video a viem, že dosť veľa členov, alebo minimálne nejakých 30 členov, podľa mňa, ak nie viac, Bratislavský klubu to aj predegustovalo a teda ja som dosť pozadu, ale keďže tu mám tých vzoriek naozaj veľkú kopu, tak to nejako sa snažím dobehať. Ale poďme teda na to. Sú to teda, ja tu mám taký ťahák pripravený na stole a sú to teda tri plnenia. Prvé teda je 8 rokov alebo 8 years old American Oak a 6 months export. Takže finišovanie bolo v Portskom. Dobre, prvé naliaté, dám si to tu zatiaľ na bok. Druhé teda, ek sherry si dáme. To znamená, že 8 rokov, klasika American Oak, Nestvilková. A potom teda 6 mesiacov súde po sherry. Posledná, tretia vec, ktorú tu mám, tak je teda Tokaj. Tu na ak teda už som spomenul Izzyho, ktorý teda pripravil tieto vzorky, tak dúfam, že som to nepopletol, ale alebo on to vravel, alebo neviem, alebo áno, neviem, pravdepodobne to on hovoril, že si nemyslí, že by whisky mala dozrievať v sudoch po Tokaji. A teda aspoň dúfam, že som niečo teraz nepovedal, čo on nepovedal. Ale ja si pamätám takéto niečo a sa mi zdá, že to bolo od neho. Priznám sa, že nepil som moc výsiek, ktoré boli v sudoch po Tokaji. Nie vždy to bolo fajn, ale to je teraz jedno. Uvidíme, ako dopadne tento dneskajší slovensko alebo slovenský setík, testík. Takže, čo tu máme prvé? Hovorili sme si prvé, že dáme vlastne ten export kask. Takže čo tu máme? Whisky, ktorá zrela 8 rokov v amerických dubových sudoch, bourbon kask, potom 6 mesiacov v sudoch po portskom víne. Táto kombinácia zaručila nevydanú aromu. Tak poďme na to, či je tá aroma teda naozaj nevydaná. Dobre. Takže, v prvom rade. Ten American Oak, ktorom to bolo 8 rokov, sa tu určite, ale že určite, ale vôbec nezaprie. Dokonca si dovolím povedať, že ani ten finish ho nejako výrazne neprerazil. Ako áno, dobre, je tam trochu porského niekde v pozadí, keby môžete vidieť farbu, tak je to naozaj pekné, tmavé. Ale proste na nose sú to výrazné ex-bourbonové sudy a proste vonia to bourbonoidne vanilkovo, výrazne vanilkovo. Pozerám, čo tu oni píšu o tej vôni, ale asi ani nič. Proces finišovania prebieha modernou metódou odhaľujúcu hĺbku chuti, ktorá nebola nikdy predtým objavená. Veľmi pekne zaujímavé marketingovo napísané, ale vo vôni dobre, je tam nejaké portské, ale minimum. Máme tam nejaké tmavé ovocia a podobné, ale proste je to naozaj výrazné, výrazné vanilkové. Ideme chutnať, poďme na to. OK. Je to Nestvilka. Čo tým chcem povedať? Že je to sladké, horké, vanilkové, bourbonoidné, trošku kyselé. Je to niečo, čo je v cene 95 €.
Áno, počuli ste správne, je to v cene 95 eur. Predáva to ešte Drink Centrum, keď si dáte, môžete to na Drink Centrum nájsť, dajú sa tam všetky tie fľašky kúpiť. Ak ste veľkí patrioti, kúpte si fľašky. My sme si kúpili vzorky. A máme vzorky. A čo k tomu dodať? OK, dobre, je to nestvoka. Pomohol je ten súd po Porskom? Nepomohol. Nevravím, že je to zlepitie. Nie je to zlepitie, ale je to nestvilka, ktorá je veľmi burboidná. A neviem, to slovo som si práve vymyslel, ale chcem ho použiť v tomto slovnom spojení. A 95 eur je fakt, že palka za toto. Dobre, som zvedavý, ako výrazne sa budú, ale nebudú odlišovať tie ďalšie dve veci, ktoré tu máme. Rok 2013. Tiež teda American Oak a máme tu PX Sherry Pedro Jiménez. Po 8 rokoch zrenia v súdoch z amerického dubu strávia ďalších 7 mesiacov v súdoch po PX Sherry. Jemná voda medu a vanilky prepojená s kvetom svedu. Dobre, ideme čítať ďalej. Nebudeme, spomínajú tu Chima Murea, nebudeme ho my spomínať. Poďme na to. Dobre, tu už to nie je nestvilka na ovoňanie, alebo nie je tam naozaj ten American Oak súd, ktorý tam bol dominantný, ako bol pri tej prvej vzorke. Tuna je to o mnoho lepšie. Tuna už vidno, že proste ten súd spravil svoje. Mimochodom, tá prvá 43%, táto druhá 42% obsahu alkoholu. Cena 115 eur a 15 centov. Nie 15,50, 115 eur 15 centov. Dobre si počul. Hej, dobre si počul. Dobre. Máme túto PX-ko, je to tu trochu, sú tu nejaké sušené tmavé ovocia. Áno, je tam aj trochu vanilky z pozadia, ale tu tá vôňa je naozaj o dosť príjemnejšia, ako bola pri tom prvom modeli. Určite to vôňa peknejšie, ale ako stále je tam nejaký ten vanilkový charakter z pozadia. Poďme to ochutnať, to bude asi dôležitejšie. Dobre. Príjemne korenistá, ale nie alkoholovo. Naozaj, chuť je fajn celkom. Je to príjemné, je to krémové, je to smotanové. Je to úplne iná viska, ako bola tá prvá. PX-ku robilo svoje, zjemnilo to. Veľmi príjemne to zjemnilo. Táto 42, naozaj cíti tam, tá 43 proste bola drsnejšia, výraznejšia. To má len o percento alkoholu menej a je to o mnoho príjemnejšie, mne ťaľa píšejšie. Toto už je veľmi príjemne piteľné. To je tak brutálne vidno, čo robia tie finishe, alebo ako sa tie finishe správajú, alebo čo všetko vedia spraviť. Tu na naozaj veľmi príjemne ten sud po sherry zjemnil ten alkohol, spravil ho príjemnejším, spravil z toho úplne inú whisky, ako to bola v porovnaní vlastne s tým podcastom. Dobre, poďme na tretiu vzorku. A toto je teda ten spomínaný Tokaj, čo tu o nej píšu teda. Píšu, že whisky pochádza z Nestville Destillery, rodinnej pálenici. Nestville Destillery je rodinná pálenica. Ja som nepísal to tu reklamné. Dobre. 6 mesiacov v sudoch od vynikajúceho vinárstva Royal Tokaj. Ja nie som expert na vína, takže ak niekto poznáte Royal Tokaj a je to naozaj taký super, ako to tu píšu, tak to prosím napíšte do komentáru. A teda,
Čo robí tento produkt ešte zaujímavejší je fakt, že tie isté sudy boli neskôr použité na dozrievanie 30-ročného rumu diktátora. Takže vlastne chcú tým povedať, že to, že tie sudy, ktoré už boli použité na túto výsku, skončili ako rumové sudy a tým pridali na hodnote tej výsky, ktorá tam bola predtým, ako tam bol ten rum. Odpadávam z týchto reklamných alebo marketingových vecí a asi väčšine zmyslov som v živote nečítal ako toto. A tu ešte rozberajú ten diktátor Two Masters, čo verím, že určite musel byť zaujímavé pitie, ale keďže tam tá whisky bola predtým, ako tam bol ten diktátor, tak čo to má s tým? Dobre, nič. Možno len ja som divný. Dobre. Kde je Nestvilka? Toto fakt, že nebude nejako Nestvilka. Je tam veľmi zaujímavá. Vôňa. Ale fakt to veľmi pekne prekrylo tú, alebo ten štandardný Nestvilkový spirit. Veľmi zaujímavá. Vôňa, áno, zostala vanilka. Teda pribudol nejaký medík možno, alebo niečo na ten štýl, nejaká sladkosť. Ale je to úplne inak, si to porovnám s tým prvým trebárs. No jasné. Prvý je čistý Nestvil. Toto tiež ako na tom nose to spravilo fakt, že veľa. 121 eur a 10 centov. 121 eur a 10 centov za 7 deci tohto spiritu. Tejto whisky. Zaujímavá kombinácia. Je krémová. Opäť korenistá. Iná korenistá, ako bola tá predtým. Citrusová. Nejaký zázvorík. Divná kombinácia. Nevravím, že je to zlé, ale neviem, čo si mám túto chvíľu o tom myslieť. A nevravím ani, že je to mega dobré. Je to divné. Dám si ešte jeden. Rôzne bylinky, rôzne kvety. Dobre, niekomu to môže chutiť. Ja neviem, či mi to chutí. Nechcem klamať. Dobre, keby chcete tieto tri fľašky domov, poďme si to v rýchlosti spolu zrátať. 95 plus 115, to máme 210 a povedzme 120 eur je 210, 120 eur je 330 eur, hej, ktoré by ste dali za tieto tri fľašky. Tak poďte do toho. Nie, nechoďte do toho. Už tieto vzorky boli moc. Je to zaujímavé pitie. Nestvil nie je zlá výska. Určite nie. Má nastavenú svoju klientelu alebo má nastavených svojich fanúšikov a v tomto segmente sú podľa mňa dobrí. Majú viacej svojich releaseov, ktoré sú možno v tej cenovej kategórii, za koľko sa predávajú, sú nastavené OK. Má nejaké releasey, ktorých ceny sú prestrelené, výrazne prestrelené, ale treba splatíte tam za to, že je to naše národné a že je to nejaká limitovaná edícia v nejakom počte kusov, ale pokiaľ sa týka toho obsahu, tak sa nerovná tej cene, ktorú za to zaplatíte. Áno, viem, že toto je veľmi subjektívne, čo som práve povedal. Ale čo chcem povedať je, že určite Nestvil má svojich zákazníkov, čo je v poriadku. Ide im to určite dobre. Ale nemyslím si, že toto je niečo,
Bože, za čo môžete pýtať cez 100 eur? Ja viem, že to Nestville nepustil za tú cenu. Nestville predal niekomu sudy, kto ich dofinišoval a predal to za tieto nekresťanské peniaze. A za mňa je to prúser. Ja byť niekto zo zahraničia, kto si to kúpi, a tak nemám úplne najlepšiu predstavu o tom. Keby sú tieto fľašky za 40 eur, tak si poviem, že je to zaujímavé. Poviem si, že pretože je tam nestvielka, to chcem mať doma. Tu prvú by som možno vynechal, tu ani nemusím mať, ale tie dve by som možno aj chcel mať doma. Je tam zaujímavo spravený dizajn, ktorý je celý rukou písaný a podobné, ale nie, určite nie. Veľmi zle nastavená cenová kategória. Rozumiem, že Nestle musel zarobiť niečo na tom, že predal sudy. A rozumiem, že Icon Art Spirits, Iconic Whisky, museli niečo zarobiť na tom. Ale za mňa celé zle dneska. Celé zle. Ako... Nie. A ešte raz nie. Dobre, koniec tohto negatívneho videa. Ďakujem, že ste vydržali do konca a vidíme sa pri ďalších, to môžem si povedať, že lepších výskach. Majte sa. Dovidenia.